Takže čaute, som tu ja a Boris a Čau. v minulom diele, ne v minulom diele, ale našli sme diamanty a chceli by sme vykopať, lebo sme si urobili enchant a všetko. Allscreen sme hrali docela dlho sme hrali allscreen a náš offscreen a zase som to stopoval, ale ne. Takže toto je náš domček, že Boris? Že. A takže ideme si pre Fortune a ideme vykopať diamanty, čiže rating a Fortune nám padol, čiže Boris, ty nás veď. Počkajte, zoberieme si pár torčí, počkajte. Takto. Poď. A zoberieme si ešte nejaké brneko. Dobre, a ideme. A sorry, keď budete počuť moju mamu, ale... No. No poď. Takže ideme. Boris, no poď, počneme sa na Borika, hej. No. Á, tma, neznášam tmu. No takže rovno... Ne. Nie, Boris, ja som ju našiel tu, poď za mňou. Poď za mňou. No. Ja ťa potom portiem. Ne, to není ona, to není ona. Tu nás sme išli, vchádzali. Ne, my sme vchádzali inám. Tu nás sme vchádzali, hej, tá je to. My sme vchádzali cez ten... Tu na Boris, tu. Tá je to sme vchádzali, pamätám si to. Dobre, no, tak... Áno, tu je ten spawner na... nejakých zombíkov. A išli sme tadeto, ne niekam. Ne? Ne. A potom tá je to tam? Kade si ty išiel už? Ja som išiel cez ten náš, ten nový. Tedy. Toto si môžete pamätať z prvého let's playa a Borisa sa musí aspoň doniesť, aspoň kebyže nás prekope k tomu. Tak poďte to. Koľko je to blokov? Okolo tých 150. Dobre, čiže... Áno, toto si pamätám od Borisa. A toto takto, lebo... Tá je to? Kade? Sorry, že keď počujete moju mamu, ale fakt sa omlúvam. No, kade Boris? Kade to? Počujete vodovodný kohútik, to je špíl. No, kade? Takže kúpiť kop a... Ja si nechcem míňať krompač, čiže kop. A ešte som blokol kameň. Kop. Mne sa nechce míňať krompač a ty kop. Takže 70 blokov ešte. Dobre, no ťaž. Za chvíľu mi dojde krompač. Ja ti môj nehodím, ja mám iba 4 kobla, ale keď nemáš drevo. Mám. To máš torčís. Ach ja, nech to rýchlejšie nebudeme zdržovať. Počkajte sekundu. Hop. Počkej. Poď, lebo te trafím lukom. Nejrob, netrafaj. Ale není tú torčku, čo si? Čo si, no. Tu máš torčky a osvetľuj aj. Hej. Počkaj to späť. Bože, budeme sa musieť težiť sami. Tak, a idem som späť. Dobre, je späť. A zberaj kobu. No, nekop to, poďme, bože. Kop ty, tu máš krompač. Kop to, čo... No, dobre. Kade ideme? To je rovno stále? Tam sú prvé. A odtiaľto, tam je branch mining, ne, a tam nájdeme to aj. Takže čo vám chcem povedať? Už budeme točiť party spolu s Borisom, že? On musí si nadsať ešte fraps. A budete vidieť aj jeho kameru a let's play už budú po 20 minútové a nebudú delené na party a je to tak lepšie. No a Boris, ty kop. Boris. Áno, som tu späť, prepáčte. Ja to teraz kobrtko. No a čas ďalej. Ináč, za to video, čo som dával so Šiškou, to vymažem, lebo fakt to bolo trápne, fakt som debil, áno. Nebudem kopírovať, vymažem to a mám môjho nového kamaráta. Pok. Môj nový kamarát. Pak $100.
No takže, natáčanie mi ide na 40 fps, no. No Boris, kop. Ty blbec. Ja ťa zabijem už. Ne, idem kopať. Tak kop. Ešte raz zastavíš, tak ťa lukom zasnajpím. Hej, 25 level. No tak to radšej ne, ale kop už radšej, lebo... Fakt, počujete zvuky určite, ja sa fakt domlúvam. Jak vidíte, mám helmičku a má už iba 8 durabelov. Takže, no, Boris, vykop to, aby sme to mohli už ukončiť. Áno, lebo ide Ešte. Sorry, učia tu. Dobre. Učia tu, sorry. Takéto na YouTube dávať, no tak to je hrozné. No, takže. Mám tu návštevu, tak preto, viete. No, Boris, kde to je, ty Keby sme išli šunka? tým brush miningom, teda tým, čo som nekopal, no tak už by sme tam dávno boli. Lenže tvoj Tak, ja ten som, nápad ísť. mám sa tam ísť kúknúť, či? Už je to 18 blokov odtiaľto. No, tak to dáš, Boris, to dáš. Ne, Kejvo. Ale gravel nebude gravel, pozeraj. Nerob. Nedaj nám ban asi noč, že? Nedaj nám noč ban. Ďakujem noč. Nedaj nám banána. Kade? Rovno. Zlato, to si vyťažím. No. Kade ťaž to? Jau! Sorry. Sme tu už. Ešte koľko blokov ty? 10. Rob tam viac miesta. Takže, ja vám chcem povedať, že tento diel nebude moc dlhý, ani krátky, ani šeličo, ale Tak a sme tu. to chceme fakt nájsť. A Boris, prvé diamanty, vidíte. A Boris Počkaj. musí ísť nabok. Nabok, Boris. Počkaj, tu je láva ešte blízko. Dobre, čiže... Jeden. Zatiaľ iba jeden padol. Máme tam fakt Fortune? Máme tam Fortune 3. 2 a 3. Máme 9 diamantov. Boris, nájde ďalšie. Počkaj, waypoint. Počkaj, sekundu. Mne sa zdá, že aj tady to sú diamanty, sa mi aspoň zdá. Áno, tady to sme išli, Boris. Tady to je dlhá chodba a diamanty. Počkaj, ešte tu sú diamanty. Dobre, potom buď tam, ja vykopem tieto, čo sú tu na, hej. Tu je dvojitá cestička a tam som našiel ja diamanty a tu máme aj emerald. Padlo mi z neho 3. 4 emeraldy mi z neho padli. A je tu brat. Máme tu emerald ďalší. A z neho mi padol jeden. Že, Boris? Dobre. Kde si našiel to dia? Čo si hovoril? Poď. Tu. Áno, to To sú sú tvoje? diamanty. To je toľko veľa. To sú tvoje, kámo. Chod na bok, aby som vedel, koľko ich máme. Mám zatiaľ 16 mám. Trochu sa mi to laguje. Máme 27 diamantov. Ja viem, v štvrtom let's play toľko diamantov, ale fakt sme ich našli a spadol nám taký enchant. Kopali sme dlho. Áno, Do asi noci? hodinu, možno aj 2. Ja neviem. Dve. Boris stopoval. Dokiaľ. Kade, Boris, kade? 19 blokov. Poď sem. Tu. Teraz dole. To čo máš, X-ray? Ne, Máme tam branch mining? waypoint. Kop, Foreste. Takže na budúci enchant asi Boris ďalší krompať, že Boris? Ten kebyže na siltač, tak je to veľmi dobré. Nemuseli by sme páliť. Boris, kop. No a ja už by som chcel fakt, aby to ukončili sme, lebo je to dlhé. To sú iba 2 diamanty. Yeah. Dobre, mám 32 diamantov, pol staku presne. A kade ešte? A ešte, počkaj, no. Tu na ne? Počkaj. Ja sa portnem na Borisa, kade?
No poď, musíme ísť späť. Áno. Ešte koľko máš waypointov? Posledný. No, jasné. To bolo tesnotka. No, takže čau. Tak, a ešte sem. Sem, Snajpíme tuto. Borisa. Snajpíme. Má 25 level alebo koľko, radšej ne. Takže ešte by sme toto a ukončíme to asi tu na, lebo nechcem, aby to bolo také dlhé tu na budúce, môžeme urobiť taký dlhší stavací a taký diel, že Boris? Len 140 blokov. 140 blokov ešte kým vyja. No teraz ešte koľko? 100. Nie. 90. 80. Tu. 60. Není to k tým tvojim diamantov? Hej. No a tie sme už vykopali, ne? Ne, ešte tam boli jedni. Hej? No teraz koľko? Tak no môžeš. Kde? Tam? Takže, sorry, že počujete babku, ale... No, Tak, a je to tu. áno, a diamanty ešte posledné. A z týchto nám môže padnúť viac. A je tu 9 ich, Boris. Zle vypočli Borisa. To nevadí. A máme 50 diamantov, krásnych 50 diamantov. Týmto sa s vami lúčime, daj Boris F5. Čo je, počkať. A lúčime sa s Borisovým ksichtom a s mojou Jabba helmou. Takže... Čau. Čau.